Pekný dobrý deň, vítajte pri sledovaní ďalšej časti prekladateľsko-autorských diskusí v rámci rezidenčného projektu Trojica R, ktorý organizuje Literárne informačné centrum. Momentálne sa v Banskej Štiavnici na mesačnom rezidenčnom pobyte nachádza prekladateľka slovenskej umeleckej prózy do maďarčiny Tünde Mészáros a rozprávať sa budeme s autorkou, spisovateľkou, prozaičkou Nicole Hochholzerovou, ktorej knihu táto izba sa nedá zjesť. Tünde Mészáros práve prekladá, takže obe vás vítam. Ahoj. Počujeme sa, to je dobré. Ja možno len veľmi stručne predstavím, Tünde Mészáros má za sebou už naozaj veľké množstvo prekladov zo slovenskej umeleckej prózy, prekladala niekoľko kníh Verony Šikulovej, prekladala Pavla Ranková, Danielu Kapitáňovú, prekladala Petru Naďovú Džerengovú, Janu Beňovú, chystá sa na preklad Tomáša Foroa, knihy Ivany Gibovej a teda momentálne na pobyte prekladá debutovú knihu Nicole Hochholzerovej. Nicole Hochholzerová je dvojnásobná finalistka súťaže Poviedka, víťazka mnohých ďalších literárnych súťaží a momentálne finalistka ceny Anasoft Litera. Jej novela Táto izba sa nedá zjesť je poetickým rozprávaním o dospievaní, ale aj o komplikovanej prvej láske, nevyrovnanej prvej láske 12-13 ročného dievčaťa k 50 ročnému učiteľovi kreslenia. Táto kniha vyvolala veľké množstvo reakcií, jednak pre tú umeleckú formu, ako je napísaná, ktorá je výrazne nadpriemerná a teda je veľmi zaujímavá a je teda určite jednou z tém na rozhovor a na nejaký hlbší rozbor. No a tou druhou je samozrejme tá téma. Nie, že by tá téma bola v rámci kontextu slovenskej literatúry až taká prekvapivá, ale myslím, že je to téma, o ktorej sa až tak často nepíše a možno práve preto vyvolala tak veľa veľmi protirečivých reakcií. Takže ja možno začnem otázkou na Nicole, že za akými typmi reakcií si sa vlastne doteraz stretla? No, musím povedať, že tie reakcie boli najmä vynikajúce, teda také potešujúce a pozitívne. A keď sa bavíme o tej nejakej kontroverzii, aj keď teda akože pre mňa je to také absurdné slovo to stále teda počúvať ohľadom vlastnej knihy. Lebo predpokladám, ty si asi neuvažovala nad tým, že teda napíšem ako debut kontroverznú knihu. Nie, ako ja som čakala, že to pár ľudí ako nejakým spôsobom podráždi a čakala som, že zo pár mužov bude reagovať tak, ako reagovalo, ale akože toto som nečakala. Ale teda to som chcela povedať, že mám hlavne strašne veľa reakcií, aj keď to teraz tak, ako sa týkajú skôr tej témy, ako literatúry, ako takej. Ale mám pomerne veľa reakcií od ľudí, a hlavne mladých ľudí, ktorí mi písali, že sa im teda stalo niečo podobné, alebo že im to teda nejako ako pomohlo a tá kniha, čo teda som už naozaj vôbec nečakala. A potom je taká paradoxná akože tá kontroverzia ohľadom toho, že či to teda akože je vhodné pre mladých ľudí alebo nie, keď teda ako oni sami sa ozývajú s tým, že to asi teda vhodné je. Mm-hmm. Tým len vlastne naznačím, že táto kniha bola vlastne zaradená aj do petice kníh ceny René, o ktorých teda by sa malo diskutovať na stredných školách, teda odborná porota súťaže Anasoft Litera túto knihu do tejto petice vlastne ako vybrala a nastal problém,
že podľa všetkého táto, podľa nejakých právnych noriem, údajne táto kniha môže narúšať mravnú integritu mládeže a teda, že bol by to problém a preto bola teda z tejto petice vyčlenená. Čo sa mi zdá ako trochu čudné rozhodnutie, možno aj práve preto, čo si vlastne spomenula, pretože je to práve kniha, o ktorej by sa malo diskutovať, možno by sa o nej malo diskutovať práve medzi mladými ľuďmi, medzi študentami, ktorí by teda si mali byť vedomí istých veľmi dôležitých tém, ktoré táto kniha práve otvára. A ako si ty povedala, tak evidentne teda mladí ľudia alebo nejako tvoji rovesníci túto knihu čítali, ľudia, ktorí sa možno s podobnou skúsenosťou doteraz nevyrovnali a nosia si to v sebe ako nejakú nespracovanú tému a práve táto kniha im v tom veľmi pomohla. Čiže na jednej strane tu boli vlastne reakcie nejakej odbornej kritiky a na druhej strane tu boli reakcie vlastne čitateľov. Tinda, ako prekladateľka, ty si ako túto knihu vnímala? Alebo ako čítateľka? Ja by som sa najprv napojila jednou paralelou, lebo keď som sa dopočula o tom, ako, čo sa stalo, že sa vyradila z tej petice táto kniha, tak ma napadlo veľmi veľa vecí. A väčšina z nich nebola pozitívna, ale povedala by som z tých veľmi veľa vecí, čo ma napadlo, iba jednu paralelu, ktorá je asi najjemnejšia z toho všetkého, čo ma napadlo. Kedysi v minulom storočí bola jedna herečka americká, ktorá bola už vo svojom detstve hviezdou, volala sa Shirley Temple. A stala sa taká kontroverzná vec, keďže sme pri tomto slove, pri tomto výraze, že sama nemohla do kina na ten film, v ktorom hrala. Si hrať v ňom mohla, ale pozerať sa na ten film nemohla. Nepustili ju, lebo nebola dosť dospelá. Myslím si, že akože touto paralelou som povedala, čo si o tom myslím. Ale mohla by som aj pokračovať, ako vlastne, ako keď už sme pri téme. Neviem, že nakoľko sa dostala na Slovensko, napríklad to v Orbánovom Maďarsku minuloročný zákon jeden, ktorý sa stal jedným ako tzv. Pedofilný zákon, v ktorom sa nejakým spôsobom podarilo samozrejme schválne nejak vmiesiť ako dokopy homosexualitu s pedofíliou. Bačo viac ako tomuto zákonu sa ešte pridružili rôzne ustanovenia. A napríklad jedným z týchto ustanovení bolo, že aj tak veľmi chátrajúca sexuálna výchova na školách, ktorá sa teraz stáva ešte ako pochabejšou, pretože prednášateľmi a vôbec ľuďmi, ktorí akože sa púšťajú do tých škôl ako v rámci tejto sexuálnej výchovy, môžu byť od minulého roka iba ľudia alebo organizácie, ktoré sú ako centrálne odobrené. A centrálne odobrené, ako proste je tam veľmi veľká kontrola nad tým, čo sa deje. Tak myslím si, že veľmi dôležité veci sa nedostávajú do škôl práve preto to. A takisto ja si myslím, že táto nová kniha by akože mala byť ako jednou z prvých vecí, podľa ktorých by sa mala na stredných školách slovenských diskutovať vlastne v rámci sexuálnej výchovy, lebo riešením nie je to, že to zamietneme, riešením nie je to, že proste nedovolíme mládeži čítať túto knihu alebo diskutovať o nej, ale práve to, aby sme na základe, to ja si myslím, že výborný podklad na to, aby sa upozornilo na jednotlivé veci, ktoré sa môžu stať ako tejto generácii celej a aby si boli vedomí Čiže došlo vlastne k pomerne absurdnej situácii, že
kniha, v ktorej teda naozaj veľké množstvo mladých ľudí sa môže nejako nájsť alebo môže sa s tou knihou alebo s tými problémami či už identifikovať alebo ich na istý typ problémov môže upozorniť, tak práve táto kniha je nejakým spôsobom ako keby obchádzaná alebo je tak trochu, nie je teda vôľa, aby sa vôbec táto kniha dostala na tie stredné školy alebo aby sa k nej stredoškoláci dostali, aby o nej mohli vlastne diskutovať. Tá téma toho sexuálneho zneužívania je jednou z ústredných tém. Jednou z tém je teda dospievanie, veľmi komplikované dospievanie. Samostatnou kapitolou je vlastne ako umelecká kvalita tej knihy alebo kvalita toho podania tej knihy a toho rozprávania, ktoré je teda veľmi špecifické, poetické, trochu surreálne. Veľké množstvo napríklad aj literárnych kritikov alebo časť literárnych kritikov, najmä teda mužov, túto tému toho sexuálneho zneužívania v tej knihe neodčítalo. Brali to, že je to teda nejaká taká láska, patologická láska, nevyrovnaná, chorá láska, ale ako keby tam vlastne si nevšimli, že teda áno, ale ja tu hovorím o sexuálnom zneužívaní. Toto ty ako vnímaš, Nikol? No, ja som si myslela, lebo napríklad súčasťou tej diskusie aj v rámci toho René zaznievalo tam niečo také, že, ako, že nie je to úplne jednoznačné, že teda ide o nejaké zneužívanie, čo mňa ako extrémne zarazilo, lebo ja som sa ako snažila, aby to bolo čo v najväčšej miere absolútne nepohodlné a nepríjemné čítanie v zmysle tom, že sa mi zdalo, že je to tam teda očividné, ten rozmer toho zneužívania alebo teda tej nerovnosti a teda ten pocit akože toho odporu, ktorý môže mať ten čitateľ. Ale a teda zaráža ma, že keď ako v tejto knihe našli niektorí ľudia nejakú lásku alebo nejaký ľubostný príbeh, tak ako čo pre Boha oni považujú za lásku, to je hrozné, že ak si teda akože niekto myslí, že takto vyzerá romantika, tak ako to je zlé. To nie je dobre. No, mňa to prekvapuje. Ja som si myslela, že je to z toho absolútne jasné a jednoznačné. Ale teda očividne pre niekoho nie je. No. Neviem, nerozumiem tomu. Ja možno tomu čiastočne rozumiem, pretože to, akým spôsobom je tá kniha napísaná, čiže vlastne ako keby to množstvo tých literárnych efektov, ktoré tam vlastne akože sú, tak tým sa čitateľ na jednej strane cíti byť taký očarený, že možno to tak trošlinku zatláča tú tému do pozadia. A ty sama vlastne ani si nie... A čo je vlastne sympatické, že ty sama si sa vlastne nejako nesnažila to tak dať akože absolútne na prvú, že áno, že ide o tému nejakého sexuálneho zneužívania. Nie, ako pre mňa to nebolo, nechcem povedať, že to nebolo dôležité, akože jednoducho tá téma vznikla tak, že sa to proste stalo a ja som to proste potrebovala napísať. Ako to bol celý môj motív a ja som vôbec nerozmýšľala nad tým, že či to bude mať nejaké výchovné ako toto, alebo že... No mne nenapadlo, že to nemôže byť, že to môže byť nejednoznačné, ale to je podľa mňa dôležité a zaznelo to aj v tej pôvodnej diskusii k tej cene René, že keď vlastne ide o takéto prípady, že tie dievčatá, alebo teda môžu to byť aj chlapci, sú proste niekde okolo tých 12-13 rokov, tak tam vlastne dôležitý aspekt je ako keby to, že to, čo sa niekomu môže dať ako súhlas, je ako keby to, že
to dieťa ako má z toho nejaké výhody. Môže si napríklad myslieť, že to chce, môže si myslieť, že zrazu našlo nejaký pocit prijatia, porozumenia, ktorý akože u niekoho iného nemá, môže dostávať nejaké darčeky. Ako to sú veci, ktoré sú aj v tej knihe, lebo som ako vedome chcela, aby tam bola aj táto fáza. Ale ako si už ako každý zabudne na to, že ono síce dostane nejaké darčeky a dostane nejaké porozumenie, ale nedostáva ich nezištne. A na to som si tiež, ako teda si myslím, dávala dosť veľký pozor, aby to z tej knihy bolo jasné. Tak ak si teda ako niekto myslí, že podporovať niekoho a pomáhať mu a dávať mu darčeky len preto, aby som ja niečo dostal od neho, takže to je láska, tak to je pre mňa podivné. No. Ja som ani nemyslel toto, ja som skôr vlastne myslel to, že to na akej vysokej úrovni a v akej vysokej kvalite je tá kniha napísaná, že toto možno do veľkej miery ako keby trošilinku potlačí tú tému. Neviem, ako sa na toto pozerala Tünde, ako čitateľka. No, pre teba to bolo jednoznačné. Absolútne jednoznačné, ale zaujímavé bolo, že ja som sa k tej knihe nedostala najprv kvôli tej knihe vlastne, ale ja som úplne náhodou spoznala Nikol minulý rok a vtedy ešte tá kniha nevyšla. Takže ja som vlastne bola na tú knihu zvedavá kvôli Nikol. Lebo sme sa spoznali a potom, keďže vyšla tá kniha, takže som sa do nej pozrela a že tá téma bola absolútne jednoznačná, možno aj preto, lebo ja mám proste deti tiež, že akože idú von z toho tínedžerského veku, tak možno som na to, neviem, zareagovala nejak vnímavejšie ako niekto, kto v tom, akože sama som bola tiež, akože dievčaťom 12, 13 a 15 ročným kedysi, takže možno by to bolo bližšie. Ale čo ma veľmi zaujalo, keď som sa do tej knihy začítala, ako ten naprosto zrelý spisovateľský jazyk, ako to ma nechytilo, takže hneď by som aj viedla, že ja som si tú knihu nevybrala kvôli téme, ale kvôli tomu, kvôli jej kvalitám. Bola tam ako výborná dramaturgia toho a tiež ma akože chytilo akože celé to ako to bolo postavané proste, aj tá útržkovitosť a nejaké miestané aj až impresionistické tie útržky. Proste celá tá stavba toho, celý ten jazyk ma veľmi zaujal, takže čo ja rada prekladám, to je vždy ako nejaká dobrá literatúra. Ako najhoršie je prekladať zlý text. Takže to je ako zátres. To môže byť úplne jednoduchý text, ale akože to je niečo úplne hrozného. A musí tam byť aj nejaká výzva v tom preklade. A čo sa tu vlastne tiež aj vyskytla tá výzva. Proste ako, no vždy ako samozrejme na prvom mieste, že ako nejak prekonvertovať ten pôvodný jazyk, ten pôvodný spisovateľský zámer, pre toho čitateľa, ktorý to bude čítať v preklade, tak, aby sa to čím viacej odzrkadlilo, to, čo bolo v tom pôvodnom diele. No ako to má samozrejme akože veľa tých rovín potom, akože s ktorými človek pracuje a myslím si, že tu tá výzva bola a proste ten vynikajúci literárny základ bol. Takže potom uvidíme, čo z toho bude v preklade, ale sa budem snažiť. To som hovorila. Ja sa veľmi teším, lebo keď si spomínala ten impresionizmus, tak to je presne pojem, ktorý teda som ja používala, lebo som to tak sama pre seba definovala. Takže to je, sa úplne teším, že to niekto odčítal a tak to pomenoval. To je krásne. Okay, super. Tak som ráda, že sme sa napojili takto. No, jedna téma je samozrejme téma tej knihy, ktorá, ako som už povedal, že v tom spoločenskom kontexte to sexuálne zneužívanie, nehovorí sa o tom možno u nás príliš dlho a tou druhou témou je tá forma, ktorá je
absolútne jedinečná, je veľmi podmanivá, je teda, ako Tunde povedala, taká expresívno, surreálna, poetická. Ten text je rozdelený do takých menších fragmentov, že ono to tak trochu pôsobí, že ako keby to boli spracované nejaké časti denníka? Ako áno. samozrejme, ja neviem, že či teda je nejaký autor alebo autorka, ktorý nevychádza so zápiskou. Ja teda mám vždy veľmi veľa zápiskov a dokonca, keď sme včera spolu telefonovali a rozprávali sme sa o tom, že či pracujem na druhej knihe, tak u mňa vlastne taká tá prvá a vždy tá najdlhšia fáza je práve takéto zapisovanie si, že si teda vymyslím nejaký priestor alebo niečo, čo by som tým textom chcela dosiahnuť. A potom sa zrazu začne diať to, že pri akejkoľvek činnosti, ja neviem, pri umývaní riadu, sa zrazu ako objaví nejaká myšlienka, ktorá zapadá do toho priestoru. Takže v tomto zmysle áno, boli to zápisky, ale ja teda si neviem predstaviť, že sa to dá robiť bez zápiskov, ale tá forma nevychádzala teda hlavne ako z tohto, že by som teda mala nejaké zápisky a nechcelo by sa mi ich spájať. alebo že by to teda, to počúvam tiež často, že by to bolo inšpirované poéziou, ale ja teda nie som nejaký veľký konzument poézie. Až tak. Pre mňa to hlavne, ja sa teda venujem aj grafike a výtvarnému umeniu a pre mňa išlo trochu aj o taký, ako teda trochu hlavne o taký ten vizuálny efekt, že sa rada hrám aj s tým, ako tá kniha plinie, keď sa číta, tým, že na tých stránkach je málo tak je, toho textu, tak ja som si teraz predstavovala, že tým pádom sa tak rýchlo musia otáčať tie strany a potom bude taký rýchlejší ten spád toho čítania a komponovala som to aj tak, aby tam boli nejaké dlhšie časti a potom zrazu bude proste len tá jedna veta. Alebo keď sú nejaké akože úplne že najvypätejšie časti, tak je tam taká časť, keď sú za sebou, len po jednej vete na každej strane. A to teda bolo vyslovene takto komponované, aby tam bol nejaký rytmus toho, že čo robí jedna veta, čo robí celá strana textu a čo robí polostrany textu. A takže to skôr bolo takto. A mne sa ešte stáva, a tomu som sa chcela vyhnúť, že keď čítam a mám otvorenú tú dvojstranu, tak ako teraz sa tam deje niečo veľmi napínavé a ja som niekde tu a mne tak ako ujde ten pohľad na spodok a potom si to celé pokazím, že sa tam vlastne prečítam tú pointu toho, ako tam autor ako chudák budoval to napätie a ja si to takto pokazím, tak som nechcela, aby sa toto stalo. Tak som tú pointu dala tak, že sa nedá uvidieť na tej strane. A je až na ďalšej. A ty si aký zvolila kľúč, alebo akým spôsobom si vlastne premýšľala nad touto prózou? Alebo aký typ jazyka? Čo myslíš, čo si možno nejako že spojila ako takú najväčšiu výzvu v súvislosti s prekladom tejto knihy? No ja som sa pustila do toho prekladu, ako sa púšťam vlastne do každého prekladu. Najprv idem na to proste tankom. Ako si pustím sa do toho a slovo, neslovo, text, netext, proste idem potom. A je to zaujímavé, že väčšinou, keď sa potom k tomu vraciam, keď si to potom po sebe dávam do poriadku a už dávam tomu tú konečnú formu, že samozrejme najviac toho musím opravovať alebo proste trošičku to ako trimovať ako v tých prvých 10 stránkach trebárs. Lebo potom sa už proste dostanem, ako už aj keď vidím ten text prvýkrát, lebo aha, akože k niečomu sa teraz akože priznám úplne takto verejne, ale už som sa k tomu priznávala viackrát, ale nie takto nahrávanie, že ja dopredu neprečítam celý text nikdy. Že necháš sa prekvapiť tým textom. Absolutne, proste ja to potrebujem ako to napätie k tomu, aby som s tým textom vedela
nejaké, si myslím, lepšie pracovať, ako pre mňa lepšie pracovať, ako ja k tomu potrebujem mať to napätie, tú zvedavosť ako až do konca. Takže preto, a väčšinou ako sa dostaneme, takže ja si myslím, že čo som si všimla pri svojich prekladoch, že po tých prvých 10-20 stránkach sa dostanem do nejakého takého proste jazykového kanálu, kde som už sa cítim, akože, kde sa cítim už úplne nejak napojená na to. Tých prvých 10 tam je ešte vždy akože veľa toho, ako, je to neznámy text, áno, tak ako, tam potrebujem doopravovať nejaké veci, ale čím ako si ďalej dostávame ako v tom texte, tak tým sa cítim už istejšia. Ako čo tam musím robiť, alebo aký razy si zvoliť, alebo aké tempo, hlavne, ako Nikol hovorila, ako pre mňa to tempo, aj tempo vety vlastne je veľmi dôležité niekedy. Takže s tým sa niekedy dokážem pýtať, akože niekedy akože dám dve strany, ako bez toho, aby som sa zastavila a niekedy ako prepisujem jednu vetu kvôli tempe, ako aj 5 krát, lebo sa mi to nezdá, lebo cítim, že tam niečo akože nesedí. Tak túto mám akože fakt akože díky Bohu akože úplne skvelý jazykový základ, čo je dobré, lebo s tým sa veľmi dobre pracuje potom. Čo je akože, si sa pýtam na to, že aké to môžu byť nejaké výzvy, tak to je vlastne jedna najväčšia vyplýva z rozličnej gramatiky dvoch jazykov. Takže napríklad, keď Nikol vlastne oslovuje ešte zo začiatku toho učiteľa, ako hovorí vlastne ako k nemu, a keď mu ešte vyká, tak to napríklad v maďarčine je tam, musím vždy špecifikovať, proste musím vždy vypísať, že áno, vy pán učiteľ, lebo sa to dá jednoducho ako pomýliť ako s obyčajnou tretiou osobou nejakou inou. Že to nie je jednoznačné, ako v slovenčine to je jednoznačné. Ako náhle prejde do týkania, tak tam už nemusím špecifikovať, lebo proste gramatika potom už tam je akože taká, že je jednoznačné, že o kom hovorí alebo kde. Aby tie veci fungovali, tak ako niekde musím byť oveľa faktickejšia, než je ona. Alebo napríklad tá slangovosť, že akože to maďarčine veľmi vyhovuje, iba maďarčina je, povedal by som, že má drsnejší slang ako slovenčina, tak to musím niekde prispôsobovať k tomu. Proste niekde musím byť, aby to znelo prirodzene, ešte trocha expresívnejšia, než je Nikol. Ale to s tebou aj tak ešte budem preberať tieto veci. A je to, akože vyslovene väčšie problémy som s tým zatiaľ nemala, ako toto sú ako absolútne bežné veci, ktoré sa stávajú ako pri preklade prózy. Čiže momentálne je vlastne ten preklad v stave nejakého takej tej prvotnej hrubej verzie a budeš sa vlastne ešte vrácať k tým prvým 10 stranám, že aby si ich ešte nejako doladila. Ja sa budem vraciať k celému, ako nie len k prvým 10 stranám, samozrejme to potom prejdem ako tým, ako sa to je všivákom. To, myslíš ten hrubý preklad, hej? Áno, ten hrubý preklad sa potom prejde ako tým, neviem, či si pamätať, že boli také hrebenie na vši, také ako, tak prejdem to tým všivákom. Niečo ako, že necítim, že tam je proste tá harmonia toho pôvodného textu. Mm-hmm. A vtedy sa môže stať, že proste jednu predložku budem proste premiesňovať 5 krát, že aby som cítila, že to úplne sedí. A je to vlastne akože taký tvoj tradičný spôsob práce, že potom ešte vlastne pri doľaďovaní tej záverečnej verzie zvykneš to konzultovať s autorom? Teda, ak sa dá? Ak sú také miesta, ktoré si myslím, že by som mala prekonzultovať, lebo proste text patrí predovšetkým autorovi. A ja si myslím, že no a ja pracujem väčšinou so žijúcimi autormi. Myslím si, že skoro výlučne až na jedného dobre slova chrobáka, na nejakú povietku, čo som prekladala. Takže mám tú výhodu, čo niektorí ako považujú
za nevýhodu, že proste žijúci autor ako sa môže ešte vyjadriť k tomu prekladu, ak mu rozumie. Ale ja si myslím, že ja to považujem predovšetkým za výhodu, že sa môžem pýtať. A ja sa aj dosť veľa pýtam. Lebo si myslím, že proste ten text by mal úplne odzrkadlovať to, čo ten autor tým textom povedať, mieniu povedať. A keď sú akože nejaké úplne aj, hoci aj drobné nejasnosti, tak ja si to rada vyjasním s tým autorom. Čo bola možno doteraz taká tvoja najväčšia prekladateľská výzva? Alebo čo bol taký asi najkomplikovanejší preklad zo slovenčiny, za akým si sa stretla? Alebo preklad, s ktorým si sa možno najviac vyhrala? No, by som radšej povedala, že ktorý bol ten preklad, ktorého som sa najviac bála, tak to bola kniha Danieli Kapitánovej, kniha o cintoríne, alebo Samko Tále. Preto, lebo to bola kultová kniha, hej? Keď mi poprosili, aby som preložila túto kultovú knihu, tak som sa hrozne zlámala, že ma čo keď ju pokazím, čo keď s tým niečo bude. Ale bola to akože jedno z tých diel, ktorých som sa najviac akože kochala, alebo sa vyžívala v tom preklade. Lebo akože úplne najlepšie je, keď musí človek stvoriť nejaký jazyk. Vymyslieť si proste nejaký jazyk pre tú knihu. Tak tam to nie je iba nejaká remeselná práca, ale tam je to, že človek pocíti, že proste je to nejaké, že prekladateľstvo je vlastne ako tvorivosť a že tam potrebuje aj nejakú kreativitu. Tak toto bolo jedno z tých. Veľmi rada som robila Miesta v sieti od Veromy Šikulovej. Tiež tam bolo potrebné ako spraviť nejaký taký ten vlastný jazyk k tomu, maďarský, aby to fungovalo. Ešte napríklad, ja som si to len napísala, že by som nezabudla, že čo som ešte mala, ale proste nenachádzam. Takže dajme tomu, že tieto dve by som takto vyzdvihla, alebo napríklad je veľkou výzvou niekedy dávať pozor na to, aby to človek neprehnal pri dielach napísaných strojnejším jazykom, tak napríklad takto som sa musela krotiť, keď som prekladala od Katky Kucbelovej Čepiec. A tam bola ešte akože iná zaujímavá výzva, lebo ona je poletka, hej, a ona akože, väčšinou tie veci, akože niektoré tak zabali proste a veľmi veľa vecí zabali treba do jednej vety, tak som potrebovala tej vete úplne rozumieť. Tak som sa napríklad pýtala, hej, čo je v tom, aby som to mohla pochopiť a znova zabaliť v tej maďarčine, tak aby dávalo ten pôvodný zmysel. Ale takisto ako hovorím, že veľmi je potrebné dbať na to, aby to človek nepreháňal. A niekedy napríklad keď som prekladala tú Kapitánovú, knihu o cintoríne, tak tam mal človek niekedy, wow, super, ako nápady, ale musela som sa krotiť, že to nemôžem dávať všetko, nemôže sa to prehnať, lebo to potom bude mať opačný efekt. No Nikol má v tomto prípade tú výhodu, že hovorí po maďarsky, čiže nebude mať problém si ten preklad ešte vlastne ako prejsť a vzájomne to nejako spolu prekonzultovať. Ja som sa ešte chcel, Nikol, vlastne spýtať, že ako ty možno vlastne vnímaš súčasnú slovenskú prózu? Že čo je tam možno také, že čo teba osobne z toho zaujíma? Alebo ako vôbec vlastne... To je veľmi nepríjemná. Je to nepríjemná otázka? Ja by som k tomu možno povedala toľko, že vnímam taký nejaký... ako v tej komunite taký nepríjemný trend, lebo toto je taká obľúbená otázka. Aj keď alebo inak je teda sa ťa to opýtam, že čo ti možno chýba v rámci súčasnej slovenskej literatúry? Jo, nie, tak na to už vôbec nebudem odpovedať, to už sa vôbec nepatrí. To som chcela povedať, že mám taký pocit, že ako keby zrazu, lebo často sa túto otázku pýtajú aj v iných rozhovoroch. A strašne často, mne to tak zaráža, tam vidím takú ako odpoveď, že ja nečítam slovenskú literatúru a ja neviem, či ako
tu je nejaký trend, že teda je to ako nejaké cool to teraz ako nečítať a že sa teda ideme tváriť, že nás sa to vlastne netýka a že my sme proste takí invenční, že už proste toto nás už nudí a už sa všetci poznáme. Ale ja ju proste čítam rada. Myslím si, že je fajn vedieť, čo sa deje. Nemusí sa mi ako všetko páčiť, ale vždy si to prečítam. Aj teraz vlastne z tej desiatky Anasoftu už budem mať pomaly prečítané všetko. Takže... Ale ako určite nebudem hovoriť, že čo mi chýba, to sa teda nepatrí. A ani vlastne si myslím, že neviem, že čomu a komu by pomohlo, keby ja som povedala, že čo mi v slovenskej literatúre chýba. Keď mi v nej niečo chýba, tak to môžem sama napísať. A nemusím to takto vyhadzovať na oči ostatným. A ty už máš vlastne rozpísanú druhú knihu. Môžeme niečo povedať aspoň o tej téme? No rozpísanú, ona je ako v tej fáze toho zberu, ja to zvyknem volať ešte aj, že kvasenia, takže mám teraz takú jednu poznámku na mobile, lebo mobil mám vždy so sebou a nie je to také elegantné ako zápisník, potom to na niektorých podujatiach zle vyzerá, že ja tam ťukám do mobilu. Ale teda ako momentálne to prebieha tak, že absolútne kedykoľvek mi k tomu niečo napadne alebo niečo sa stane a to do toho zapasuje, takže to ide do toho jedného priečinku. Ja si potom robím aj také kadejaké pojmové mapy, ja si to tak kreslím a dávam na nástenky, aby som to teda mala vizuálne. Takže momentálne som v tejto fáze, takže nedalo by sa asi poctivo povedať, že rozpísanú, ale aj keď ako ja neviem, pre mňa toto, ako to naozaj, že napísanie, že si sadnem za počítač a naklepem to, ako to je pre mňa iba 20% z toho celého. Že to už, keď sa dostanem do tej fázy, že už toto viem urobiť, že už ako to viem naozaj do toho Wordu klepať, tak to už som ako veľmi ďaleko v tom procese a potom zase bude veľká časť toho editovania. Takže áno, je vlastne rozpísaná. A témy... Neviem, či to chcem takto hovoriť. Ono sa hovorí, že keď ako povieš, že o čom je tvoja ďalšia kniha, tak to znie ako strašná sprostosť, keď to povieš tak v jednej vete. A aj k tejto prvej, keď sme teda vymýšľali anotáciu, tak mňa to strašne rozčulovalo, lebo som teda ako hovorila, že keby som vedela ako vyjadriť, že o čom to je v dvoch vetách, tak napíšem dve vety a nie knihu. Ale a to by som chcela povedať ešte aj v súvislosti s tou prvou knihou, že také dosť nepríjemné pre mňa bolo, že strašne veľa ľudí ma ako stotožňovalo s tým, čo sa deje v tej knihe a s tými myšlienkami, ktoré sú v tej knihe. A bolo to až také nepríjemné, že to až tak zachádzalo ako do nejakého môjho aktuálneho súkromia a to bolo strašne strašne také nepríjemné a boli také kadejaké komentáre, že no ako také nejaké nevyspelé dievčatko a tak, lebo ako náhle sa človek vyjadrí, že je to nejaké autobiografické, tak hneď si všetci myslia, že je o mne tá kniha, čo ako teda tak úplne nie je. Tak by som bola rada, keby to už to nebude, ako dúfam, že už nebude môcť vzniknúť tento dojem nejakej nevyspelosti. Bude to dosť iná kniha, podľa mňa, dúfam. Dobre, tému sme teda nepomenovali, alebo tie témy, ale myslím, že je to úplne v poriadku, lebo ja si aj myslím, že si to veľmi pekne vysvetlila a jednak asi aj tiež platí, že keď človek začne hovoriť o tej novej knihe príliš veľa, tak potom sa tým asi aj trochu stráca tá chuť napísať.
Áno. Ono to vždy znie ako lepšie v tej hlave, vieš, keď máš ako takú nejakú poznámku, že tu idem dať toto, tu bude toto, tu bude, ako to keď takto povieš, tak to znie hrozne, to je ako strašná sprostosť. Ja sa spýtam Tinde, možno aj tak tiež, ako ona vníma tie témy tej súčasnej slovenskej literatúry, ale rovnako ma vlastne aj zaujíma, že podľa čoho si ty vyberáš knihy, ktoré sa chystáš preložiť. A teda preložila si veľmi dobré tituly, veľmi zaujímavé tituly. Ako to funguje? Že ty odporúčaš vydavateľstvám maďarským nejaké knihy, alebo oni ti dávajú ponuky? Keď si to fungovalo tak, keď som začínala prekladať literatúru, že sa proste nejakým spôsobom ozývali tie vydavateľstvá, čo malo aj tú nevýhodu, že som prekladala aj také veci, ktoré by som dnes už nerada prekladala trebárs. A teraz vďaka výbornému štipendijnému systému si môžem vlastne vyberať literatúru, ktorú chcem prekladať ja. To už niekoľko rokov funguje takto. A proste akože nemusím asi vysvetľovať, aké to má výhody. Mm-hmm. Človek pracuje akože vlastne výlučne na dobrých textoch. A čiže ty teda vlastne akože sleduješ, čo vychádza a vlastne podľa toho si vyberieš, že čo by ťa zaujalo? Áno, akože viac menej sa snažím, ale ako tým, že sledujem aj vlastne aj maďarskú literatúru a občas niečo zo svetovej literatúry, proste nejaké veci mi niekedy uniknú, ale ja si myslím, že proste to hlavné dianie sa kúmi dostane ako z týchto dvoch literatúr, teda určite, že už nejak celosvetovo to nejde, ale vlastne tú svetovú literatúru, či to človek vytá ako rozptýlenie, takže to nepotrebujem poznať nejak profesionálne. A vlastne takisto aj maďarskú literatúru čítam ako rozpílenie. A tam sa tiež dejú akože výborné veci, takisto ako k tej slovenskej. A niečo ukázať trebárs? Chcete niečo vidieť z tej maďarskej literatúry? Mm-hmm. Bolo teraz ten týždeň knihy, ktorý už je, neviem, 90 rokov, či to ako to už funguje. A pristavila som sa pri stánku obľúbeného vydavateľstva. A ja som sa rozhodla, že nie, že nebudem teraz kúpovať knihy, akože človek vždycky ide tak, akože na tie povedci, že nie, že teraz akože potrebujeme zaplatiť plyn, takže knihy kúpovať nebudeme. Ale pristavila som sa a za 5 minút som odchádzala s 5 knihami, takže to som už rýchle radšej pálila akože domov, alebo neviem, akože niekam na blízko, kde už mi knihy neboli. Tak a z toho ja som si to práve overila, že už od dvoch spisovateľiek už niečo vyšlo v slovenčine, ale iba po nejakej poviedke alebo dve v literárnej revue, kedysi v preklade Gabiky Magovej a Renaty Dejakovej. Ale sú to veľmi dobré veci. Žulfie Ván, ktorá je vlastne aj poetka, aj prozaička. A Edina Sloren, ktorá je prozaička a píše vynikajúce poviedky obe. Tak teraz od Rika Mann Varhedy som už niečo čítala, ale táto kniha má prosto skvelá teraz, takže veľmi dúfam, že ich budete môcť čítať aj v slovenčine čím skôr. Ďalším takým objavom pre mňa bola Pony Puškáš, čiže sú to poviedky, aj to mladšia generácia. A to je poézia od Petri Search, tiež akože jedna akože z najlepších, ja si myslím dnes. A veľmi zaujímavé, ale až doma som si uvedomila, keď som si pred seba predstavila tých 5 kníh, že sú to všetko ženské autorky. Proste, že sú to všetko autorky. Akože, a nebolo to schválne, len toto ma najviac zaujalo z toho, čo tam bolo za 3 minúty. Ale ešte na niečo veľmi dôležité by som chcela upozorniť, lebo maďarská literatúra sa nepíše iba v Maďarsku, ale píše sa medzi iným aj na Slovensku. Prednedávno, asi pred 2 mesiacmi, vyšla jedna kniha, ktorá sa viaže k miestu, kde som práve teraz, v Banskej Štiavnici. Som ju aj ukázala. Takže ako vidíte, ja mám úplne ako vycedulkovanú. Totižto to je Oniku M. Bot, ktorá je ináč ako spisovateľka a
Rič je tiež profesorka na Nitrianskej univerzite, vyučuje maďarskú literatúru. Napísala vlastne knihu o Štiavnici. Ale knihu o Štiavnici napísala tak, že sú to vlastne ako mikropríbehy žien počas storočí štiavnických žien, či už kedysi existujúcich alebo fiktívnych. A všade sú tu aj miesta, kde sa odohrávajú tieto príbehy. Je to veľmi poetické, proste je to časti poetické, je to napísané vynikajúcim jazykom, takže ja tiež verím, že toto sa tiež akože dosť skoro dočka slovenského prekladu. Ináč jedna kniha Anny Klein, pokiaľ poviem, ktorá kniha je už preložená do slovenčiny. Mm-hmm. Takže toto, keď niekto má rád Štiavnicu, tak toto je povinná čerba. Nikol sleduje. Ďakujem inak veľmi pekne za tento prehľad súčasnej maďarskej literatúry. Inak je vôbec vlastne akože zaujímavé, že to najzaujímavejšie mám pocit, alebo veľká časť z toho najzaujímavejšieho sú práve diela ženských autoriek alebo ženských spisovateliek. Nikol sleduje súčasnú maďarskú literatúru? Nesledujem ju tak, ako by som chcela, lebo ja sa teda ako dohovorím, aj prečítam, aj napíšem, ale ako trvá to hrozne dlho. A asi by to bola len teda otázka cviku alebo nejakého zvyku, ale teda tá literatúra, ktorá by ma zaujímala v tej maďarčine, tak ten jazyk je na takej úrovni, že je to pre mňa ako veľmi ťažké prečítať. Takže neviem bohužiaľ čítať originály v maďarčine. A pri tých prekladoch, ja mám takú stratégiu, keď idem do knihkupectiev, že vždy hľadám takú tenkú paperbackovú, takým ako nie je úplne nejakým dizajnerským obalom, s nejakým takým maďarským alebo balkánskym alebo ako nejakým takým menom. A takto som objavila ako zopár prekladov z maďarčiny do slovenčiny. Ale musím povedať, že ja teda ako neprečítam ten originál, ale zároveň ma vie veľmi vyrušovať, keďže viem aj po maďarsky, keď ako je v tej slovenčine nejaká veta, kedy ja ako presne viem, že ako znela v maďarčine. A že v tej slovenčine akože by asi nemala znieť úplne takto, tak z toho ako mi vie byť tak nepríjemne. Teraz som dokonca čítala z jedného sympózia o maľbe, ktoré bolo už dávnejšie. A tam sú vlastne tie príspevky v slovenčine a v angličtine. A bol tam vlastne príspevok, ktorý bol pôvodne v maďarčine a ja som musela čítať tú anglickú verziu, lebo som nedávala ten slovenský preklad. No, takže taká nepríjemná pozícia, no. A určite by som to rada sledovala viac, no. Ale chcelo by to asi veľa cvičného čítania ešte v tej maďarčine. Môžem k tomu jednu poznámku, že ma veľmi potešilo, že si povedala, že tvoja stratégia je, že keď ideš do knihkupectva, tak kupuješ, tak sa pozeráš na tú maďarskú balkánsku literatúru. Pretože to je väčšinou ten problém. Môžu vznikať vynikajúce diela v tzv. Malých jazykoch a môže vznikať aj veľa prekladov, ale primerný čitateľ, keď pôjde do knihkupectva, to väčšinou nevyhľadáva tieto veci. Proste tieto veci vyhľadávajú fajnšmekry. Keď v maďarskom knihkupectve napríklad, ako okrem maďarskej literatúry, ktorá samozrejme akože píči asi najviac, to funguje s anglosaskými menami, hej? Ak ste autorom a nemáte anglosaské meno, tak máte hneď 80% menšiu šancu na to, že vás kúpia. Potom ešte idú trebárs ako iné, ako je západoeurópske jazyky, tie väčšie, občas niečo ruského, ale okrem toho proste, akože malo literatúry sú zatlačené do kúta. Tak priemerný čitateľ to nekúpi. Ešte by sme možno mohli spomenúť jednu tému. Koncom septembra sa bude konať v Budapešti festival slovenskej literatúry.
A tebe teda vychádza v tomto období ešte viacero ďalších kníh slovenských autorov. Z tých posledných môžeme napríklad spomenúť Petra Balka Vtedy v Lošonci, to je relatívne nová knižka, Čepiec Katky Kucbelovej, už sme to spomínali. Aké sú ešte tie nové knižky slovenských autorov, ktoré výjdu do tohto obdobia? No tieto dve, čo si spomenul, tie už vlastne vyšli, ale budú tiež prezentované na Budapešťskom medzinárodnom, na medzinárodnom knižnom festivale v Budapešti, kde bude Slovensko čestným hosťom tento rok znova po roku 2016. Čo by ešte dovtedy malo výjsť, okrem tejto izby, ktorá sa nedá zjesť, odnikol, ešte bude Donbass od Tomáša Forrova, potom to bude bude Silvester Lavrík nedeľa šachy s Tisom a ešte niečo bude. Viem, že Petra Mačovského ešte si... Áno, ďakujem, že si mi pomohol. Takže to bude ešte výber z poezie Petra Mačovského, áno. Teda toto z mojej strany, ale samozrejme ešte bude aj viacej prekladov od kolegov, takže nebude. Bude tam prezentovaných asi 30-40 kníh. Ja som si inak prečítal, že na čo sa vlastne akože ešte chystáš. Toto sú teda také tie, že veci, ktoré teda teraz vychádzajú z tej... Tieto sú už hotové prakticky, áno. Ktoré sú vlastne hotové, ale vlastne naplánovanú máš aj tú Ivanu Gibovú a myslím, že ešte asi 6-7 ďalších vecí, ktoré ťa čakajú. No, tak tú Gibovú áno, určite tiež a Tremolosti na to od Verony Šikulovej a Richarda Kupavu, zbierku poviedok tiež. A potom určite aj nejaké iné veci, ale... Ďalšieho Silvestra Lavríka, Poslednú baronku, myslím. Áno, Poslednú baronku, to je vlastne tiež Šlotová, áno. No úplne na záver sa ešte vlastne opýtam na Banskú Štiavnicu, kde sa momentálne nachádzaš a na ten pobyt samotný. Ty si mi spomínala, že si tam už tretíkrát a že si tam vlastne ako veľmi spokojná, že ti to veľmi vyhovuje. Ako to tam teraz momentálne funguje v týchto horúcich dňoch? No akože nechcem sa tu začať nejak rozplývať, akože na tým a lebo akože to je hrozné, keď prejdem do toho extra romantického štýlu, ale ja akože Štiavnicu fakt milujem a ja som tu veľmi, veľmi rada. Ako celé to prostredie je výborné a je to tvorivá samotná, tak to pomôže. Tak prajem príjemný zvyšok toho pobytu a s Nikol Hochholzerovou sa ešte stretneme v lete na niekoľkých autorských besedách, tak sa konečne vlastne stretneme aj osobne. Tak držím palce aj pri písaní tejto novej knižky, no a prajem obom pekné leto. Ďakujem, podobne. Ďakujeme, aj tebe. Ahojte.